Pred malou chvíľou Trnava ožila folklórom. Od štvrtka do nedele sa mesto premenilo na centrum krojov a ľudovej hudby. Bohatý kultúrny program a rôzne sprievodné akcie bavili domácich i turistov. Program 15. ročníka Medzinárodného folklórneho festivalu Trnavská brána je bohatý na vystúpenia folklórnych súborov z Trnavského kraja, ale i zo Žiliny, Banskej Bystrice, Prešova, Čiech, Maďarska i Poľska. Potešia výšivkári, klasická dychovka i divadlo. Neoddeliteľnou súčasťou sú aj tradičné remeselné trhy a atrakcie pre deti. Mesto Trnava sa rozhodlo pred 15 rokmi oživiť kultúrne leto, a to spôsobom, že siahlo do tradícií aj mesta a celého okolia a ukázalo sa, že táto cesta je úspešná. Vďačíme za to samozrejme nielen vďaka najväčšiemu sponzorovi mestu Trnava, ktorý vlastne dáva každoročne do rozpočtu najväčšiu časť finančných prostriedkov na to, aby festival mohol byť, ale aj Vyšehradskejmu fondu, vďaka ktorému môžu byť pozývaní všetky folklórne súbory z okolia. Tým vlastne sú Trnavčania a všetci návštevníci konfrontovaní aj s úrovňou a udržiavaním jednotlivých folklórnych tradícií, ktoré sú dôležité práve možno v dnešnej dobe, keď hovoríme o rôznych kultúrách, kde si je asi najdôležitejšie uvedomiť tú svoju vlastnú.